Na západnej strane ostrova Vir sa rozprestiera prírodný unikát nazývaný Crvená zemľa, čo znamená červená zem. Táto výrazná oblasť je známa svojimi červenými skalami a pôdou, ktoré pripomínajú slávne červené útesy napríklad v Austrálii. Územie pokrýva približne 10 hektárov a patrí k najzaujímavejším a najkrajším prírodným miestam ostrova. Prečo sú skaly červené? Ich farbu spôsobuje vysoký obsah železitého oxidu v miestnych sedimentárnych horninách a pôde. Táto minerálna zložka im dodáva teplý červený odtieň, ktorý mení intenzita slnečného svetla a denná doba. Zaujímavosťou je, že tento jav je lokalizovaný, podobné zloženie minerálov sa inde na Viru nenachádza, čo robí oblasť Crvená zemľa jedinečnou. Červené skaly sa nachádzajú na západnom cípe ostrova, kde sa stretávajú so členitým skalnatým pobrežím. Vlny Jadranského mora obmývajú dramatické útesy a ich krása vytvára kontrast medzi žiarivou červenou farbou skál a hlbokou modrou hladinou mora. Táto odľahlá časť ponúka návštevníkom pokoj a nedotknutú prírodu, inú ako rušnejšie turistické oblasti. V blízkosti je pláž Uvala Duboka Draga s jemným pieskom a priezračnou vodou, ideálna na kúpanie a relax bez veľkých davov. Oblasť obklopuje nízka stredomorská vegetácia, ktorá jej dodáva prírodný šarm. Medzi najväčšie lákadlá patrí nádherný západ slnka. Keď slnko zapadá, červené skaly akoby sa rozžeravili, vyžarujúc magickú červenú žiaru, ktorá obklopuje pobrežie a oblohu. Tento pohľad láka fotografov, milovníkov prírody a všetkých, ktorí hľadajú jedinečný zážitok na ostrove Vir. Či už pôjdete po okolitých chodníkoch, alebo si len vychutnáte výhľad z pobrežia, miesto vám zaručí spojenie s prírodou a surovou krásou Jadranského mora.